Dobrý deň, vítame vás na tlačovej konferencii k novele zákona o verejnom záujme. Minulý rok Transparency zverejnila rebríček transparentnosti miest a ukázalo sa, že iba 6 primátorov zo 100 zverejňuje svoje majetkové priznania. Ak chceme, aby štát fungoval a bol transparentný, musíme začať od tej najnižšej úrovne. Nie len vo veľkej politike, nie len na ministerstvách, nie len v Národnej rade existuje riziko, že verejní funkcionári budú zneužívať svoju funkciu. Takéto riziko existuje aj v mestách, v obciach. Takémuto riziku čelia starostovia, poslanci. Na to, aby sme ich mohli kontrolovať, aby občania si mohli zistiť, či nezneužívajú svoju funkciu na vlastné obohatenie, potrebujeme aspoň minimálnu mieru otvorenosti. A tá minimálna miera otvorenosti sú zverejnené majetkové priznania. Spoločne s mojimi kolegami Gáborom Grendelom a Milanom Vetrákom pôsobíme v komunálnej politike a žiaľ, všetkých troch sa nás týka problém, že naše majetkové priznania v komunálnej politike končia zamknuté v trezore. V tejto novele zákona chceme zaviesť povinnosť, aby majetkové priznania v samospráve museli byť zverejnené na webovej stránke, podobne ako je to pri verejných funkcionároch, či už poslancov alebo ministrov. Druhá vec, ktorú riešime v našej novele zákona, sú jednotné majetkové priznania pre všetky úrovne. Teraz máte iné majetkové priznanie pre poslancov Národnej rady, iné majetkové priznania pre samosprávny kraj, iné majetkové priznania pre starostov a primátorov. Navrhujeme jednotné majetkové priznanie, tak aby sa systém zjednodušil, bol prehľadnejší a lepšie kontrolovateľný. Zároveň v majetkových priznaniach by malo byť podstatne viac verejných informácií, ako je to doteraz. Ja tu mám majetkové priznanie pána Kaliňáka, o ktorom sa už toľko hovorilo. A z jeho majetkového priznania, toto je za rok 2015, teraz viete, že práve teraz podávame majetkové priznania za rok 2016. Z jeho majetkového priznania sa nedozviete vôbec nič. Dozviete sa síce, že vlastní nejaký motocykel a dozviete sa, že má nejaký iný druh príjmu, okrem príjmu z verejnej funkcie, 326 956 eur, ale nedozviete sa, odkiaľ tieto peniaze pochádzajú. Pán Kaliňák nám dlho tvrdil, aký je veľmi šikovný investor a obrovské zisky dosahoval aj v časoch finančnej krízy, ale nevedeli sme, v akých podieloch, kde investoval. Nakoniec sa teda ukázalo, úplnou náhodou vyšlo najavo, že kúpil podiel od človeka, ktorý je momentálne obvinený z daňových podvodov, obchodoval s ním, dokonca mu z tejto firmy následne chodila splatka pôžičky, ktorú ani neuviedol v tom majetkovom priznaní. Takže ak by to bolo tak, ako navrhujeme, v tomto jednotnom formulári pre všetky tri úrovne, tak už by sme sa dozvedeli aj v akých právnických osobách má pán Kaliňák podiel, dozvedeli by sme sa presne, aký podiel má, dozvedeli by sme sa presnú výšku pôžičky, pohľadávky majetkového práva a všetky tieto informácie by boli verejné. Myslíme si, že zmena, ktorú navrhujeme, by podstatne pomohla zlepšiť verejnú kontrolu verejných funkcionárov a politikov. Nech sa páči, moji kolegovia. Ďakujem. Ďakujem pekne za slovo. V posledných týždňoch boli medializované informácie, že Bratislava ako hlavné mesto Slovenska, ktoré malo byť vzorom pre ostatné mesta na Slovensku, pokiaľ ide o majetkové priznania, tak tieto majetkové priznania nezverejňuje a dokonca ani nekontroluje obsah obálok, v ktorých sa tieto majetkové priznania nachádzajú. Ja ako predseda Komisie na ochranu verejného záujmu hlavného mesta musím žiaľ potvrdiť, že je to pravda. A namiesto toho, aby Bratislava išla príkladom, tak je práve naopak ukážkovým príkladom toho, ako by sa to nemalo robiť a ako tento systém vlastne úplne popiera zmysel ústavného zákona o ochrane verejného záujmu. Aby sme si to vedeli lepšie predstaviť, ja to názorne ukážem, čo sa môže stať ako úplne reálne, že to nie je žiadna fikcia. Predstavte si, že poslanec hlavného mesta alebo primátor hlavného mesta namiesto majetkového priznania vloží do obálky takýto prázdny papier. Túto obálku následne zalepí
sem napíše, že je to majetkové priznanie a takto nám to príde na Komisiu na ochranu verejného záujmu. Keďže väčšina členov tejto komisie, lebo ide o kolektívny orgán, rozhodla, že sa tieto obálky nebudú otvárať a ja to svojvoľne urobiť nemôžem, tak my všetci veríme tomu, že keďže je tu napísané majetkové priznanie, že je tam to majetkové priznanie. A takto to odchádza do trezoru a nikto v živote to viac nevidí, pokiaľ sa nenájde nejaká osoba, nejaký občan, ktorý nám podá podnet, že ja si myslím, že v tejto zalepenej obálke niečo je, a myslím si, že tam je niečo nesprávne. Ale väčšiu absurdnosť som skutočne v komunále zatiaľ nezažil. Ako aj bežný občan môže napísať podnet a kvalifikovaný podnet, pokiaľ sa to majetkové priznanie nezverejní, pretože on vlastne nevie, čo je v tej obálke. Je to prakticky nemožné. Čiže celá táto povinnosť, ktorá vyplýva zo zákona aj zmyslom zákona, sa v meste Bratislava žiaľ nerealizuje. Ja som veľmi rád, že práve poslanci hnutia Olano Nova sa snažia tento problém vyriešiť. Kľúčom k riešeniu je práve zverejňovanie majetkových priznaní, lebo pokiaľ by sa zverejňovanie majetkových priznaní zakotvilo v zákone ako povinnosť aj pre poslancov mesta a poslancov obcí, tak následne by sa museli tieto obálky povinne aj otvárať. My by sme to mohli reálne skontrolovať a dosiahlo by sa tak to, čo ten zákon predpokladá, že budeme vedieť, aké majú verejní funkcionári príjmy, aké majú majetky a aké majú funkcie. Ja by som sa rád poďakoval obom poslancom Národnej rady, že s touto iniciatívou prišli a verím, že tá iniciatíva bude úspešná a že budeme sa v tej transparentnosti, ktorou sa oháňajú všetci verejní funkcionári, ktorí kandidujú vo voľbách, že budeme sa môcť k tej transparentnosti aj dopracovať. Ďakujem pekne. My dnes v Bratislavskom mestskom zastupiteľstve naozaj reálne nemáme ako zistiť, či naši kolegovia vkladajú do tých obálok majetkové priznania alebo toaletný papier. Nemáme to ako zistiť a reálne to funguje tak, že príde poslanec, odovzdá tú zalepenú obálku s nápisom neotvárať do podateľne a dostane potvrdenie, že odovzdal majetkové priznanie. Pričom nikto nevie, či naozaj odovzdal alebo neodovzdal majetkové priznanie. To je jedna vec. Že my, ako povedal pán kolega Vetrák, ani nemáme právo v komisii na ochranu verejného záujmu otvárať tie obálky, že čo sa v nich vôbec nachádza. To je prvý problém. Druhý problém, aj keby sme aspoň toto právo mali, čo považujem stále za málo, tak nemáme právo tie majetkové priznania zverejniť. No na čo sú nám také majetkové priznania? Samozrejme, že neexistuje dokonalá ochrana verejného záujmu. Problémom napríklad na úrovni Národnej rady sú biele kone. V majetkových priznaniach máte iba oficiálny majetok verejných funkcionárov, ale vieme, že sa ten zákon snažia mnohí špekulanti obísť tým, že časť svojho nelegálneho majetku prepisujú na biele kone. Čiže dokonalá ochrana verejného záujmu by bola samozrejme, keby aj biele kone mali povinnosť odovzdať majetkové priznanie. Ale to hovorím trochu s nadsázkou a samozrejme, že to možné nie je. Ale dnes komunálni poslanci, primátori a starostovia nemajú ani tú minimálnu hrozbu alebo tú minimálnu obavu, že keď zverejnia na internete svoje majetkové priznanie, tak ľudia sa dozvedia, v koľkých firmách majú podiel, aké majú príjmy, aké majú bočné príjmy, odkiaľ ich majú. Proste dnes neexistuje žiaden reálny kontrolný mechanizmus na to, aby sme kontrolovali majetkové pomery primátorov, starostov, županov, proste komunálnych politikov. Je to čisto na báze dobrovoľnosti a ako už povedala Veronika na úvod, tá dobrovoľnosť, teda veľká ochota na strane komunálnych a regionálnych politikov nie je. Preto si myslím, že je úplne principiálne správne posilniť transparentnosť v tejto oblasti a prijať novelu zákona tak, ako to navrhujeme. Ďakujem.